Ida. Ja. Jan. Nebo Jiří. O... Jsem připravený na to, že v té tý skupině těch zrádců ke konfliktům dojde a konec konců pravděpodobnost, že to dohrajeme tady v těch třech lidech, taky není jako úplně velká, co se tam povídá. Takto sa skončil prvý diel našej novej relácie z Radcovia. A zaujíma aj vás, ako bude pokračovať vraždenie na rozprávkovom hrade Křivoklad? Mňa určite áno, a preto som zvedavá, či to dnešný host pre Zradi, ktorý bol súčasťou tohoto veľkého dobrodružstva, je ním Daniel Gogo Strauch, youtuber, režisér. Ahoj, hviezda, vítaj u nás. Čau, čau, ďakujem za pozvanie. No ako to bude vyzerať teda teraz? Ako to vnímaš, keď to aj spätne vidíš, takýto záber? Pozeral si už niektorý? Pozeral diel, som no? obidva diely, strašne sa mi to páčilo. A vlastne dostal som aj veľkú presence, že na začiatku druhého diela ma aj rovno vyjedná na nejakách, ako konšpirujeme spolu, boli sme prví, ktorí prišli. Takže tešilo ma, že som sa zobudil, že som prežil ďalší deň. A Nikol, tým by som začal. Náš anielik, dievča, ktoré vyzeralo že bude verná a práve preto som si od začiatku myslel, že by bola najlepší zrádca, ale rozhodol som sa jej veriť. Áno, presne tuto, ak by niekto nechápal ten titul, že gogo -go ako verný, ty si práve v tej skupine, ktorí sú verní a teda Hej. nie a Môžeš teda tento váš tábor predstaviť divákom. Hej, ako celý koncept? No, v takej skratke áno. Keby ste to nevideli... Ahojte. Tak 24 hráčov bolo zavrený na Českom hrade Křivoklád a traja z nás boli na začiatku vybraní ako zrádcovia. Je to niečo na štýl mestečka Palermo, čo sme hrávali ešte v škole, keď si pamätáte. A každý deň za okrúhlým stolom sme hlasovali, kto spomedzi nás si myslíme, že je zrádca. Mm. Takže to je taká sociálna hra vlastne o tom, či si vytvoríte spojencov a či dokážete dobre prečítať ľudí. A zrádcovia majú možnosť každý deň zabiť jedného verného z nás. A ja tým, že... Um, ja som otvorená kniha, ťažko sa mi klame, je to na mne vidieť, neviem, proste zahrať moc tak poker face. Tak som chcel byť verný. Fakt, jak Harry Potterovi som to prirovnával, keď som to hovoril v rozhovoroch, som bol, jak na začiatku, keď si vybral kolaj a nechcel byť v slizoline, tak ja som nechcel byť teda zradca zo za začiatku. Tak som sa modlil a našťastie som bol vybraný ako verný. Takže tak to začalo. Uvidíte, dokedy som prežil. Či som to vyhral? Možno, možno som to prežil až do konca, ale poviem vám rozhodne, že som z tejto show nechcel ísť domov, lebo to bola Taká silná vec uh, natáčať. Bolo to, bolo to skvelé. Mm -hmm. No a tí, ktorí čakajú, že to nevideli online, ten druhý deal, mm -hmm. teda že ho vidia v nedelu, tak akým spôsobom sa bude vražiť? Oni napríklad každý označili iné meno. Podľa čoho sa yes. dohodnú a má nejakým spôsobom potom ten chudák označený možnosť sa zachrániť? Bohužiaľ nemá. Oni majú mm -hmm. možnosť ho vlastne zviesť a... Pretiahnuť na svoju stranu, aby bol jeden zo zradcov. To sa deje v tom prípade, keď ich je menej a je to pre nich takticky lepšie rozhodnutie, mm -hmm. alebo niekoho zabiť. A oni sa so vlastne stretávajú v noci na tajnom konkláve. V prvom dieli sa tam prvýkrát stretli a videli, kto boli tí vybraní zradcovia. A nie na nich, kto je ten dominantný, kto vlastne, či to je ako spoločná dohoda, že koho zabijú, alebo či tam je niekto, koho názor je silnejší. A ja si myslím, že tie nitky tam ťahala práve Nikol pomedzi nimi. Čo je to? ako nechcem ju podceňovať, ale ja som si myslel, že väčší taktik bude práve ľudek a bude mm -hmm. to ovplyvňovať. Tak to bolo pre mňa prekvapujúce, keď som to videl v telke, pretože divák vie viac ako my, tí hráči, ktorí sme tam boli. My sme netušili, čo sa tam deje, čo ide s rádcom v hlave. A až keď to pozerám, tak to vidím a späť možno niektoré svoje rozhodnutia si hovorím, oh, mo mohol si to vedieť. <sík> Za všetkým hľadaj ženu, mi z toho vychádza. Mm. Keď, keď, si vravel, že si vlastne nechcel ísť odtiaľ, tak moja otázka, aj by si sa tam vrátil, keď to takto vidíš, že napríklad znova by ťa to lákalo tam ísť? Viete byť nebezpečné stvorenia, veľmi. A áno, lákalo, išiel by som do toho 100%. Ako fakt to bol úžasný zážitok. Vlastne, Cítite sa, ako keby ste si splnili detský sen. Hráte hru, je to v úžasnom prostredí, ktoré je dobovo vlastne vydekorované a je to absolútne navážno. Vojta Kotek nás nenechal sa rozprávať uh, mimo kamery vôbec. Taký vážne, ako dobe. je tam, bol naozaj celý čas. Bol celý čas, udržal si tú personu klobúk dole, lebo takto sme ho ešte nevideli. A vlastne aj keď sa s ním chceli ľudia rozprávať, aj hlavne baby, uh, tak uh, nenechal, nepustil si ich telu. Držal, držal mm -hmm. tú personu. Za akou taktikou si šiel do hry? Ako vždy, proste byť Busa, taký, aký by som. Sebou. Tak, či zráca, či som verný. Tak, tak. Niektorí sú dostatočne silní na to, aby sami uverili svojmu klamstvu a vlastne boli dobrí a Ja som tam išiel proste optimisticky, aby mi ľudia verili, aby som si získal spojencov a nebyť moc výrazný zo začiatku v tom slova zmysle, že nechcel som taktizovať, nechcel som, aby to bolo vidno, aby ma nepovažovali ako nebezpečného mm -hmm. hráča, aby som nebol prvý na mužke. Lebo mm -hmm. tí, čo pôsobia, ak silní hráči idú prvý domov vlastne. Tí sa zrácovia boja. Dočítala som sa, že si hovoril, že sa riadil šiestým zmyslom, tak čo ti tam zväčša hovoril a keď to tak presne vyhodnotíš spätne, ako, ako fungoval ten šiestý zmysel? Pozerať sa do očí. Ako... Ja sa snažím, v ľuďoch vidieť vždy to najlepšie, takže to bolo ťažké pre mňa snažiť sa odhaliť to klamstvo, ale taký, taký nejaký feeling, čo som z tých ľudí mal a plus si tú svoju domienku overovať s takými tými mojimi vybranými najbližšími, ktorí tam boli. Medzi nich mm -hmm. patril napríklad Martin, policajt, alebo skvelá mm -hmm. a skvelý inštinkt mala Loukyňa Míša. Už len mm -hmm. z toho, že je Loukyňa, som si hovoril, že ona má ten šiestý zmysel a ona totálne podozrievala tú Niko od začiatku. Mm -hmm. A ja som hovoril, a nie, ona mi... Vlastne, Nikol mi prísahla na život svojho deda a čo mi Akože sú tam rôzne morálne zásady, Ježišmária. ktoré niekto dodrží, ktoré niekto nedodrží, <laughs> že sa bude s ním na to pozerať a keď príde domov a vlastne dedo už nežije. A tak to bolo také, že si hovorím, že, mm, že na, na tú rodinu nie, ale ja som sa tomu rozdol uveriť. No, a, takže no. Našiel si tam aj kamarátov, spomínaš niekoho, s kým si si rozumel, dala ti nové kamarátstva? Vieš čo, dala, ale my sme mali zakázané sa stretávať. My sme si aj chceli urobiť nejaký meetup v Prahe, písať si na WhatsApp a mali sme úplný zákaz komunikácie kvôli tomu, aby sme medzi sebou si nehovorili, ako to dopadne. Čiže okay. budeme sa až na tých premietaniach. OK, no tak nám povedz aspoň nejaké pikošky z toho natáčania. Kľudne sa ešte predtým napím, možno si aj rozmyslíš. Bolo tam niečo také, možno práve toto, čo si tiež spomínal s tou Nikol, a možno prekvapila a možno bola pikoška teda aj to pre niekoho, že by si myslel, že moderátor teda ty využí ten čas, že sa napieš. Potom ja ja, ale ďakujem, že, že to držíš. Že boj tak, kotek teda, že s vami nekomunikoval vôbec, že, čo tam bolo také niečo, že naozaj čo? čo? Pikoška, ale to ľudia mohli vidieť v prvom dieli, čo mi bolo extrémne ľúto, že sme tam boli dvaja Slováci z 24 hráčov a ten druhý tam nebol ani 5 minút radovan. Vlastne. To bolo tak smutné, lebo my sme boli pred hradom a tam ho vybral Vojta a vlastne vybral Katku, ktorá mala hlasovať, komu verí najmenej z nás. Uh -huh. On predstúpil a ona mu dala nahraditeľný k smrti a on odišiel z hradu. Čiže ma nevi on nevidel ani tie kulisy, on nevidel vlastne ani Nič. prvú hru a, tri týždne, a teda, trikrát bol na castingu, kvôli tomu v Prahe žil tým dva mesiace prípravami proste bolo mi to ľúto. Tak to, mm -hmm. je, to je taký šok na začiatok, čo všetkými nami otriaslo zistili sme, ak je tá hra reálna. Ale akože to zakulisia, pikoška je, že vlastne nám vždy zaviazali oči, posadili nás samostatne do aut a zobrali nás na hotelové izby, kde sme mali zalepené okná. Čiže naozaj sme boli v takej izolácii, že sme žili iba ten život na hrade, bez telefónov, boli sme v tej realite, aká tam bola. Čiže po pár dňoch niektorým začalo kvapkať na karbid. takže fakt, že spochybňuješ všetko. Jeden z našich spoluhráčov si dokonca myslel, že iný hráč je český herec v prestrojení s umelými zubami, s umelými vlasmi a I tak. I tak. I Takže I pochybneš I naozaj všetko. O, no, tak, doslova ti to ide na hlavu. Tak, také, takéto veci nejaké. No? Keď si spomenul ten telefon, mobil, zariadenia, presne tak všetko, ako ty, napríklad človek, ktorý mm. samozrejme na tom funguje, vyrastá, žije, mm. živí sa tým. Mm. chýbalo aj tebe, alebo to bola práve že tiež súčasť tvojej takej psychohygieny? súčasť psychogény. Ja to mám naozaj rád. Bola to vlastne druhá show, kde mi zobrali telefón na niekoľko týždňov a keď rodina vie, kde si, priateľka vie, kde si, máte zdravý vzťah, tak je to v poriadku. A o to viac sa tešíme potom na seba. A tým, že som vedel, že sa o tom moji diváci dozvedia a ten obsah robil niekto iný, tak som nemal také tie výčitky toho, že to nezaznamená. Mm -hmm. Tým, že tam bol proste 100 plus člený filmový štáb a všetko bolo krásne zdokumentované, tak som si hovoril, že oni mi tie materiály naposielajú. Ja to svojim divákom ukážem, keď skončím. Takže bol mm -hmm. som happy. Čo ty ja zrada v normálnom živote napríklad? <sík> ako odpustíš zradu? Toto vieme, že je hra, i keď aj tam ťa dokázali teda správania niektorých ľudí šokovať. Čo v reálnom živote? Ako dôvera je všetko. Podľa mňa si treba vyberať ľudí hlavne na základe toho, aké majú morálne hodnoty mm -hmm. a či sa na nich môžete spolahnuť. Urobiť si taký ten svoj kruh, tú svoju bublinku pomyselnú v realite, tým sa riadim. Ale No nemám už 15, keď som začal robiť YouTube počas tej svojej cesty, tým aj, že som mal tie čísla, aké som mal, tak sa mi párkrát stalo, že niekto vás možno bodol do chrbátu, alebo niekto sa s vami rozprával iba z nejakej zišnej mm -hmm. veci, takže toto som sa snažil, tieto skúsenosti využiť práve v tých zrácoch a skúsiť čítať, že kto, kto sa ma snaží ťahať za nos. Mm -hmm. Čo by si ja v, v reálnom živote, keď sa teda vraciam k mm -hmm. nemu, stále s tou zradou neodpustil? No tú stratu dôvery, to je, to je veľmi niečo, s čím... Čo som sa aj ja naučil v živote. Fakt, že klamstvá vás dobehnú a, a žiť s tým hlavne sám, že máte niekde hlboko tú výčitku a musíte sa kontrolovať vždycky proste. Čiže mm -hmm. te niečo hrízlo, hej, teba takto svedomie. No ako v minulosti som sa dopustil pár klamstiev, ktoré mm -hmm. ma potom dobehli. Čiže fakt, žite život tak nejak to cítite proste. A, tým, jak hovorím, že ja klave neviem, na mne mm -hmm. to je vidno, tak preto som sa tak riadil aj v tých zrácoch, že neoplatí sa mi to. Mm. No a aký máš raz napríklad tý názor na tú Nikola alebo niekoho ešte, ak aj iný, že, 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 že mal by si v reálnom živote problém s ňou fungovať, keď si povieš, že bola takáto hráčka, že tam ti dokázala na deda prisahať, že mal by si problém v reálnom no, živote. bude to zaujímavé, keď sa stretneme prvýkrát ako na rovinu, um, podľa mňa veľa ľudí bolo horkých kvôli nejakým veciam, ako mm -hmm. ho, zahorklých z toho, čo sa tam stalo. A budú sa ešte vysvetľovať veci podľa mňa, keď sa staráte na tej párty. Lebo fakt, každý sme to hrali 100%, každý sme tam chceli udržať čo najdlhšie, nikto nechcel ísť domov a verím, že veľa ľudí bude hnevať, že niečo takéto spravila. Ale kde sú tie hranice, vieš, zase nemôžeme jej to vyčítať, lebo nemáme v pravidlách, že toto sa nemôže. Jediné, čo nemôžu zrácovia, je prezradiť, kto iný je zráca, aby nepokázali tú hru ostatným. Ale ako toto je v tých mantineloch že neporušila pravidla, ale tam je tá morálna otázka. Potom. Mm -hmm. Takže je to niečo, čo ty v živote naozaj si na tom zakladaš, že máš aj tie hranice, za ktoré by si napríklad v živote nešiel. Čo to je? Myslím si, že mm -hmm. áno, dúfam. Ž že, by, že by žiadne peniaze ťa napríklad nepresvedčili. Mm -hmm. že čo je, čo nie, je napríklad táto, ten tvoj morálny rebríček, ktorý si povedal, že od neho sa odvíja vlastne všetko, aj tá druhá osoba, ktorá ťa sklame, ak poruší teda nejaké morálne zásady. Tak, kým je tých peňazí dostatok, tak je všetko fajn. peňažky sú dôležité, určite sa nemôžeme tváriť, že nie, ale... Nie som ten typ, koho by nejaká vysoká finančná odmena proste motivovala ísť proti svojim zásadám a stratiť tú dôveru tých ľudí. Mm -hmm. Tým, že si to budujem od tých 15, ten vzťah s mojimi divákmi a poznám ma taký, aký som, tak proste jednorazová alebo hociaká suma a, a zdiskreditovať sa v očiach tých ľudí by mi nestala za to, aby som stratil ten vzťah, čo s nimi mám. Tak poznajú ma už proste 12 rokov, no, tak si to vážim. A prachy, prachy by to nespravili. No, to je pekné. Teda prezradíš možno tie tvoje morálne nejaké buď uh, zásady, alebo tie nejaké mota, ktorými sa teda riadi, že čo, to je presne to klanstvo vidno, no, že asi aj Čo nejaká... proti vetru. Uh... <laughs> Reálne, neviem, ako presne, uh, žiť tak, jak to cítiš, proste a neklamať sám seba, to je podľa mňa to najdôležitejšie. Nie len ostatných, uh -huh. ale počúvaj ten svoj vnútorný hlas, hlavne sám seba. Že začne ide do duchu od mm. seba. Ty si povedal tak pekne, že táto show bol tvoj detský splnený sen, ktorý mm -hmm. sa ani nevedel, že máš. Mm -hmm. Tak aký je ten tvoj ďalší, o ktorom vieš, že ho máš? Ja sa priznám, že ja som mal aj nejaké obdobie vyhorenia alebo nejaké obdobie spokojnosti, čo je možno ešte horšie. že Mal som super robotu, a primeraný nejaký životný balans a a nemal som nejaké také väčšie sny, že bol som v takej bublinke toho komfortu a komfort zabíja, takže uh, treba si nastavať ďalšie výzvy a moja ďalšia výzva je snažiť sa nejako sklbiť tie dva životy, ja mám takú rozvojnú osobnosť, že tu je režisér a človek, čo chce produkovať, robí reklamy, mať svoju proste firmu a tu je stále ten gogo, -go, ktorý stále nejak rád vystupuje na kamere, chcel by robiť tie YouTube videá, chce byť hravý, tak proste ísť vyrovnať tieto dva svety, nejak a robiť tým ľuďom radosť. Ja tam mám proste jedna celá... 7-9 miliónov ľudí na YouTube, ale mať ich aktívny. vieš čo myslím? Že už ale. nemám cieľ mať mhm. 2 milióny doberateľov, ale mám cieľ tých ľudí, čo sú tam baviť obsahom, ktorí im aj niečo prinesie, ale zároveň proste ich rozveselí a oddychnú si pri tom. Toto je veľké číslo a keď poviem, že ešte raz toľko som našla niekedy aj video, ktoré malo počet zhliadnutí, to je teda akože už enormná čiastka, by som povedala, ako sa tebe podarilo dobiť internet a vlastne môžeme povedať, že v tej dobe, dobe naozaj dozadu, že čo dávno, teraz je v, samozrejme v popredí sociálne siete mať aj ten kanál Kadejaký, tak ako to vlastne bolo v tom tvojom veku, či to bolo len z hobby, alebo si videl potenciál v tých sieťach, o čom nikto ešte vtedy ani netušil? Určite som si nevedel predstaviť, aký veľký potenciál tam je. Ja som to iba videl v zahraničí, bol to môj proste detský senek. Ja som vyrastal na tých amerických youtuberoch a prišlo mi strašne atraktívne byť sám sebe šéfom, tvoriť proste videá, ktorými sa bavíš, sám si rozhodnúť o to, aký je ten finálny produkt, dať to von a nebodaj z toho ešte niečo zarobiť, aby si to mohla robiť full time. Takže tým som sa riadil, ale Mal som šťastie, že som bol jeden z tých prvých a dneska to je podľa mňa ťažšie vybudovať takýto veľký kanál na YouTube, mm -hmm. ale zároveň ľudia už sú naučení dávať odbery, lajkovať to, hľadať si ten obsah. Vtedy to bol proste pre ľudí nové. Mám sa pozerať na Eko, ako hrá hry. Typek sa prechádza proste v obchode s uh, iPhonom a točí sa. Prečo? Že vtedy na mňa ľudia pozerajú na nejakého mimozemšťana a dneska, jak máme TikTok, jak máme Instagram, tak proste je to súčasť toho, že mladí idú a žijú tým, pozerajú do toho, že už, už aj ak máme FaceTime vlastne, že spolu voláme ako video hovorí, tak bude už na to pozerajú, ako na niečo prirodzené, ale keby ste si chceli vytvoriť uh, veľký Instagram, tak si myslím, že je dôležité využívať aj tie iné nástroje. Práve ten TikTok s tým iným algoritmom uh, môže pomôcť tomu rastu aj iných sietí, vieš, že tam, keď chytíš trend, tak ti zo dňa na deň môže vystrelí video na milión. Na tom Instagrame sa to buduje postupne a je to mm. náročné. Takže proste robiť si cross-promo a využívať tie dostupné nástroje, ktoré máme. No. Čo ide do popredia teraz nám prezrať o takých 10 rokov, keď sa stretneme, že na čom už teraz pracuješ, že vieš, že bude tá nejaká vízia budúcnosti, je niečo, čo vidíš ako potenciál? Ako je to crazy, už ja sa cítim, som mladý, ale cítim sa po, už trošku starý v tom, jak idú tie trendy, mm -hmm. lebo sa to mení strašne rýchle, zhodne na deň. Ale rozhodne, čo si myslím, že je trend, ktorý bude dlhodobo, je tá umelá inteligencia a využívať tie nástroje, ktoré máme proste pomáhať si, to ja som v tom ešte trošku e, fosília, že mal by som využívať viacej ChatGPT pri robení scenárov a tie nástroje, ktoré máme, pretože to strašne urýchľuje tú prácu. Nestťažujeme si to, keď nemusíme. Už sú pluginy, ktoré vám pomáhajú roztrihať talk show e, na to, že kde sa iba rozpráva, kamery prehodiť. Čiže netraví čas vecami, ktoré viete automatizovať, lebo vás niekto iný predbehne, rozhodne to podľa mňa. A čo sa týka trendov čo vám poviem, že dneska tréning už zajtra trény nebude. Takže sledovať to a robiť to, v čom sa nejako vidíte, cítite prírodzene, určite preberať inšpiráciu zo zahraničia, nie hamba. A kedy si sa hovoril kopírovať, len dneska toho obsahuje toľko, že proste dá sa to zobrať a urobiť to po svojom a je to úplne v poriadku. Čiže mhm. tak. Čiže dostávame sa možno aj k tej druhej stránke, keď ty spal teda, že toto ťa bavilo, to mm. bol aj baví stále, mm -hmm. nechceš sa to zdať, ale teda je tu aj nejaká produkcia, režisera, tá váha mm -hmm. teda už je naklonená. Tak prečo? Vlastne niekto možno nevie, niekto možno vie, že a teda mm. si aj odišiel do Prahy. Mm -hmm. A teda si zmenil, dá sa povedať, radikálne život, čomu sa aj dostaneme potom, lebo ja viem, že si 240 metrov štvorcový mezonec s výhľadom na hrad vymenil v Prahe za byt 35 m štvorcových a teda ideš aj k minimalizmu, ku ktorému sa určite dostaneme, takže prečo tieto zmeny v tvojom živote? Hej, jak hovorím, že mal som takéto obdobíčko toho nejakého vyhorenia a chcel som nájsť sám seba a práve ten malý byt mi dopomohol k nejakej takej disciplíne Proste, že mám tam svoj notebook a chodím cez deň pracovať do ateliéru, čiže mi nevadí, že ten bytík je malý, lebo tam chodím ísť iba prespávať. Alebo tam točím talk show, ktorú som si myslel v Prahe. A aj tá zmena mesta bola pre mňa taká motivačná hranica, etapa. Že úprimne Bratislava mi už prišla nejakým spôsobom. Ja som tu vyrastal, ja som pôjde z Petržalky. Malá, a, stará. A z Geta, a, <laughs> To je silné slovo, proste z húdu. A, a, ale chcel som väčšiu výzvu, ako tých influencerov a ľudí v mediálnom biznise je v Prahe oveľa viacej. Ja som tam takýto maličký, ja aj so svojím 1,79 milióna na YouTube, proste sa tam cítim vo veľkom rybníku a tie výzvy, ktoré mám pred sebou, tam sú. A hlavne aj keď robím produkcie, tak sú tam všetky vlastne marketingové oddelenia veľkých firiem a je to niečo iné, keď tam idete odprezentovať koncept osobne, ako keď si zavoláme cez FaceTime alebo nejaký proste web Talk, Google Meet, ak to mali cez korunu, ale nie je tam to osobno, nie je tam to čaro, neviem to tak dobre mm -hmm. predať. A ja som dochádzal do Prahy každý vlastne druhý víkend a prišlo mi logické mať tam svoje miesto, kde proste prespím, môžem byť fungovať, ako chodiť stále hore-dole, aj keď tú D-jednotku, diálnicu smrti našu nešťastnú som išiel proste 20 plus krát ročne hore-dole a tak... Môj cieľ na ďalší rok, včera som mal narodeniny, teda nechodiť tak veľa hore-dole, ale byť proste basenutý v tej Prahe a využiť to na maximum. Stretávať sa s tými ľuďmi, s tými youtubermi, s tými kolegami a kolaborovať viacej. A keďže robím to dlho, mám veľa kamarátov počas tej cesty a možno som ich nejako trošku zanedbal a teraz je môjim cieľom znova tieto kontakty nejako nadviazať a tvoriť spolu proste pekné veci. No. Mm -hmm. Nevie, neviem teraz značiť, lebo mám tu presne poznačené, že si oslavil 27 rokov, či ja to viem, či je všetko najlepšie, som chcel poradiť, a to už to bolo 24. septembra, nie? Tak dva dozadu, no. Ale a, tak vidíš, oslával má, má, som má, to deň neskôr, lebo som bol chorý. <laughs> Dobre, tak bilancoval <laughs> si možno životov aj vlastne pri tejto udalosti, a k tomu sa mi viaže to, že ako si vlastne vyhorel, niekto by si možno povedal, youtuber, točí sa, sedí doma, vieš, že kde si vyhorel, si sledovaný, čo ti začalo vadiť, s čím si bol nespokojný. No ako tak je tam toho veľa. A pekné je, že dneska už youtuber nie je urážka, ako to bolo kedysi, možno s tým som... Nie je to nejak... túžba a veľa rodičov pritom chytá panický záchvat, že niekto nechce mať normálne vodokápolne, ale youtuber, čiže je to skôr výzva. A no? aj, aj to už sa mení podľa mňa, že kedysi proste detská chceli byť youtuberi, ale potom zistili, že koľko práce je za tým. Mm -hmm. takže dneska skôr byť tiktokery, tým nechcem uražať TikTok, ale je tam predsa trošku menej práce urobiť si ten research, všetko v jednej mm. aplikácii zostrihaš, nahodíš, máš to rýchle. Ten YouTube musíš si vymyslieť koncept, musíš si to nejako pripraviť, musíš to zostrihať, publikovať, je to náročnejšie. A dneska už aj vďaka tým behind the scenes a to, čo sme točili okolo toho, vedia, koľko práce je za tým a dvakrát si to rozmyslia, či to chcú robiť. Aj, jak sme sa bavili dneska, ťažšie preraziť možno, keď už ten pretlak tých ľudí je taký veľký. A chce to disciplínu robiť to pravidelne, pretože tí ľudia na to čakajú, tú komunitu si treba vychovať a keď to nerobíte pravidelne, tak vypadnete z toho. To sa stalo mne pri tom vyhorení, že vydávať videá každý deň, každý druhý deň už bolo pre mňa veľa, aj keď som už neskôr mal strihačov, ale aj to je dosť náročné, že ty si musíš tých ľudí vychovať, aby chápali tomu tvojmu strihu, tomu tvojmu húru, mindsetu doslova. Nie? Presne, tvojmu mindsetu a musíte byť zladení, aby to fungovalo, aby tam bol ten osobný dotyk v tom strihu. A robím to proste od malička, robím to od 15 a možno ma v nejakú fázu dobehlo to, že na ulici ťa každý pozná a nejakým spôsobom, aj preto som odišiel z tej Bratislavy, lebo máš pocit, že ľudia ťa vlastne a Rytmus to dobre povedal, že, že vy ma nevlastníte. Môžem sa riadiť komentármi a môžem sa riadiť feedbackom, ale sám som svoj človek proste a sám si za tým stojí čo chce robiť, tak um, aj popri kolegoch. Cítil som sa taký v tej uh, situácii 5 rokov dozadu, že už ma nebaví úplne robiť stále ten istý obsah, chcem skúsiť niečo nové, nemal to také dobré čísla a kolegovia mi začali tak dúpať vlastne po petách, uh, lebo keď, keď je človek prvý na tom, na tom piede stále pomyselnom, tak uh, potom každý to chce nejakým spôsobom vás v možnosť hodiť alebo tak a cítil som sa úprimne vtedy... Možno nekomfortne, lebo chcel som sa formovať ako režisér a nevedel som, jak do toho prejsť, uh -huh. a z jednej sféry do druhej. A urobil som chybu, že som nikdy nerobil nejaké väčšie vysvetľovacie video a fanúškovia sa cítili nejakým spôsobom opustení, že som prestal vydávať pravidelne bez vysvetlenia. Takže to sa teraz chystám, okrem toho vlogu z bytu v Prahe, urobiť také spätne vysvetľovacie video, čo sa mi dialo v hlave, prečo som zmenil svoj smer a a tak, takže to ešte musím vysvetliť do hĺbky vo svojom videu, týmto tu nebudem zaťažovať divákov, ktorí ma možno ani nejak do nepoznajú, ale... A zaujímavé ma napríklad, čo si ty prežíval v tom čase, lebo niekto si to nevie predstaviť, mm. že aj ty napríklad mm. ako úspešná, takže by ti možno mohlo aj ubližiť, alebo možno tá konkurencia naozaj, že bola tvrdá, mal si pocit možno až do depresie, alebo že si nechcel ani medzi ľudí chodiť, alebo jednoducho, že si mal odpor k tej práci, že čo si ty vlastne možno to posledné obdobie cítil. Tak uh vtedy som bol ešte vlastne s priateľkou, s ktorou sme spolu boli od strednej školy 7,5 roka a tým, že sme boli tá spoja akože najodobranejšia, mali sme tu nejakých kolegov, konkurenciu na scéne a boli sme vtedy mladší, ďali sa aj nepríjemné veci, že sme si pripravili nejaký koncept, zverejnili sme na Instagrame, že to pripravujeme a potom niekto iný to spravil na deň skôr a ako svoj nápad a takéto veci sa nejaké diali proste naprieky. A... Boli sme taká izolovaná dvojička v jeden čas, cez tú, cez tú koronu, že vlastne, neviem, neviem to vysvetliť, je to dosť ťažká téma pre mňa, budem to vysvetľať u mm -hmm. seba vo videu, ale aj keď má človek 1,7 7 tých milióna ľudí, tak sa môže cítiť izolovaný ale sa osamelý, ako a hlavne robíš robotu, kde musíš byť stále veselá, alebo nemusíš, ale musíš to tým ľuďom vysvetliť proste, tých bavíš a ľudí nezajmajú nejaké ťažkosti, nejaké problémy, oni sa prišli zabaviť a to je ten údel ako majú herci. Sme tu pre vás a musíme nabrať tú energiu v sebe, aby sme ju mohli dať, dať iným a vtedy som došiel do takého nejakého štádia, kedy tej energie dosť nebolo. No. Kde no. si ju čerpal? Čo si robil? Bavilo ťa niekedy niečo? To sa vrátime aj späťne do toho hmm. detstva. Okrem teda sledovania toho zahraničia, hmm. hier a tak ďalej. Bolo niečo, čo ti pomáhalo v tom ťažkom období, či to šport bol, alebo nejaká forma meditácie, čo to bolo? <sík> Meditáciu som objavil až teraz a v 26. vďaka Tatinovi ma k tomu nejako viedol. Je to podľa mňa dosť dôležité myslenie na to svoje mentálne zdravie, nie len na to fyzické, ale cvičiť deti je tiež veľmi dôležité. Som rád, že ma tatko viedol a svoje deti k tomu budem viesť, že aspoň jeden šport trikrát týždenne nejaký robiť, aby Zdravie tela, zdravie mysle idú ruka v ruke, takže treba sa venovať obidvom veciam. Ale čo sa týka tej inšpirácie, tak kým som sledoval YouTube zahraničný a bavilo ma to, tak mal som veľa nápadov. A potom nejak cez koronu som prestal sledovať YouTube a sledoval som hlavne Netflix, keďže milujem režiu, milujem proste produkcie, hľadal som inšpiráciu tam a tým som možno stratil aj nejaké tie nápady na tú YouTube tvorbu. Mm -hmm. Pretože tým, ak mňa to prestal baviť sledovať, tak nebolo toľko tých myšlienok, jak to tvoriť a odkláňal som sa iným smerom. Čiže treba, treba, to sledovať, treba mať nejaké vzory a teraz som to znova objavil <laughs> v PewDiePie, čo vlastne najdobrejší, už nie najdobrejší, ale dlhodobo bol najdobrejší youtuber na svete a pri ňom ma strašne motivovala tá jeho disciplína, že on vydával video každý deň po dobu nejakých, neviem, 9 rokov alebo viac, ak sa nemilím. A u neho to došlo až do takej fázy, že mal 150 miliónov odberateľov celosvetovo a odsťahoval sa do Japonska kvôli tomu, aby mal aspoň aké také súkromie, lebo keď býval v UK, tak ho ľudia prenasledovali, hľadali jeho byt a tak. A to si neviete predstaviť v takejto mierke. Ja so svojimi číslami na Slovensku môžem byť happy, lebo idem do zahraničia, mám súkromie, ale on proste hoci kde išiel na svete, vlastne to súkromie nemal. A rozdol sa preto Japonsko a teraz už má baby, a je to aj šikovný podnikateľ, a žijú tam a robí z toho svojho života také vlogy tak on je pre mňa ten pomyselný mm -hmm. vzor, s ktorým som starol a vidím, jak sa vyvíja, vidím, jak žije a znova som si k nemu našiel cestu a sledujem ten jeho živáce vlogy na YouTube a je to také hrejivé pri srdiečku a aj to má ženie točiť ďalej, že vidím, že sa to dá robiť aj do vyššieho veku, len sa prispôsobovať, meniť ten obsah a držať ten balans tak, aby toho nebolo moc. Hlavne, aby si bol spokojný ty. Hmm, hmm. No a teraz môžeme vlastne preskočiť, bol to december 2022, keď sa do hmm. tej Prahy presťahoval. Hmm. Vlastne začal si teda, už si vedel a išiel si tam s tou ideou, že sa budeš venovať tej produkcii, hmm. režii, že, alebo sa to tam nejakým spôsobom potom celé vyformulovalo samé. S čím si tam išiel? Ja už som sa tomu venoval vlastne predtým, ako sa tam sťahoval, a robil som to hlavne v Bratislave, ale bol to taký proste pomyselný posun levelu, je tam tej konkurencie oveľa viacej, ale ja mám tu výhodu, že to môžem prepájať ako full service, proste <laughs> je to vtipná, ale dá sa to, že ako Gogo si v tom aj zahrám, ale ako Gogo si to aj vymyslím, sprodukujem, mm -hmm. zrežírujem. Čiže takto to aj ponúkam niektorým firmám a tam je tá pridaná hodnota toho, čo vlastne robím, že mám tú plnú kreatívnu kontrolu nad tým konceptom, nie ako keby to robila iná produkcia, tak tu od A do Z si to spravím sám, ale... Hlavne aj som celý za tými českými kolegami, ak som spomínal, za tými kamarátmi, s ktorými tú cestu mám spoločnú, s ktorými som tvoril počas tých rokov a chcel som im byť bližšie. A to mi tá Praha ponúka. Mám tých kolegov tam fakt veľa a teraz ich budem do svojho podcastu, nech sme my tu dneska, postupne pozývať. A ich príbeh počas tých rokov chcem uh, približiť tým našim spoločným divákom. Mm -hmm kam sme sa posunuli už teraz ako dospelí, vtedy sme začali ako tínejdžeri, čo majú v novom živote. Najbližšie sa tam budem volať môjho kamaráta, Smusu, Šimon Vojta sa volá, ktorý uh, už má vlastne manželku, mal nedávno svadbu, uh, o chvíľku bude podľa mňa mať rodinku a uh, je to krásne vidieť, jak sa vyvinul z toho blázna, s ktorým sme v jeho detskej izbe točili double power vlogy, kde sme uh, robili, nebudem to ani opísať, ale robili sme chujoviny a malo to proste milióny pozretí a... ty. ty Opíš ľudia... tú chujovinu, nech je sranda. Oh, bo... Ja neviem, ako ľudia možno vedia, že ja som si v určitom momente natrel nutel na tvár, to nebolo v tých spoločných vlogoch s Osmusom, ale dneska by to bolo nekorektné, dneska by to bol blackface, by ma za to skancelovali, ale vtedy sme proste nevedeli, že sa to robiť nemá, nebolo to myslené rasisticky, ale tá doba, sa, tá doba, sa, mení. Alebo som mal to video s tou šiškou, kde som ju chytil do ruky a robil taký divný ksichti, ktorý sú ľudia možno pamätajú a, a s ním neviem, sme boli naspídovaní a všetko, čo sme videli po miestnosti, sme zobrali predmet, robili sme z toho vtipek. To bolo to čaro toho, že to bolo tak random a vznikalo to počas toho natáčania. Mm -hmm. Dneska už... Neviem, máme nejaké... Už sme proste dospeli a nemohli sme robiť asi až také blbosti, ale tá spontánnosť toho, tá krása dvoch tvorcov, ktorým sa ten scenár deje rovno pred tou kamerou v tej hlave a, a vzniká to... To bolo to čaro tých starých videí, čo sme mm -hmm. mali na... No. Učíš sa stále aj ty niečo nové po tých rokoch vlastne v tomto aj mediálnom svete, aj predsa len však ty si si tú produkciu, aj tie videá všetko už vtedy strihal, robilo, zastrešoval, že je niečo, čo ešte aj ty sa stále učíš, kreuješ, vzdelávaš, nejakým spôsobom napreduješ? Určite učíme sa celý život, to, kto tvrdí niečo iné, tak zakrne na jednom mieste. A čo sa hlavne učím, nemám vysokú školu, rozhodol som sa neísť na vysokú školu, hlasil som sa na VŠMU na režiu, zobrali ma nakoniec, bol som pod čiarou na odvolanie, tak ma zabrali. A, ale rozdol som sa neísť kvôli tomu, že som mal vtedy dosť roboty ohľadom YouTube a cítil som sa, že to je to, čo mu chcem venovať ten plný mm -hmm. čas, nie sedieť okay. v lavici. Ale ja sa vzdelávam práve tými produkciami. Že ja mám možnosť robiť fakt so špičkovými ľuďmi, za čo som veľmi vďačný na československej scéne s režisérmi, s producentmi, s kameramanmi, scenaristami, ktorí to robia, ktorí sú staršie do mňa, robia to remeslo dlhé roky. A keď spolu robíme na tom sete, tak ja sa snažím odsledovať, jak to robia profíci a nejakým spôsobom o, prebrať tieto veci. Takže každým jedným dielom sa vzdelávam ďalej a sú rôzne masterklasy online, ktoré si môžete kúpiť predplatiť, takže dneska netreba chodiť vyslovene do tej školy a získať ten titul. Je to dobré kvôli kontaktom, kvôli vzťahom so spolužiakmi, ktoré vám v budúcnosti môžu pomôcť s novým kamarátstvom a určite aj vedomosti, ale tie vedomosti si môžeme dohľadať mm. vlastne sami na internete. Takže snažím sa sledovať nové trendy a nové technológie, ktoré sú... A Mal by som sa učiť viac aj treba, treba sa proste furt posúvať. No. Zatiaľ sa ti páči teda a nelutuješ to, že si sa tam presťahoval. Teraz ten život je už lepší a máš pocit, že ten balans je teda v tvojom živote na lepšej ceste ako bol? Hej, ako teraz sa cítim, že, že to mám nastavené fajn, aj, aj s priateľkou máme príjemný balans. Len um, moja priateľka by ešte chcela ísť žiť niekde inde na nejaké obdobie vyskúšať to inde v svete. To možno ja. skončíte v tom Japonsku, raz nikdy nevieš. Fú! Uh, ako Japonsko je teraz zaujímavé víza pre digitálnych nomádov, čo by som mohli byť v podstate my, keď sa živíš niečím, čo je online a chodia ti peniaze na účet, tak uh, povolia ti tam byť, myslím, že dva roky, to je teraz. A Japonsko je sen veľmi veľa ľudí. Cestovateľsky neviem, či dlhodobo tam žiť, je to úplne iná mentalita, iná kultúra, uh -huh. ale aspoň na nejaké obdobie. Um, ale nebránim sa tomu možno ísť do Nemecka na rok 2, keďže sa učím aj jazyk, uh, tak fungovať odtiaľ, robiť to stále pre mojich divákov, len ťažké je, že ten slovenský a český YouTube je niekoľkonásobne menej platený ako uh, zahraničí, najmä tomu švajčiarsky, švedský, anglický. Výhodnejšie by pre mňa bolo žiť na Slovensku na Slovensku už nie je lacné, teda, alebo nejaké nejakej krajine, kde je ten život lacný a zarábať uh, tie peniaze toho zahraničného YouTube. Nie naopak, mm. zarábať slovenské peniaze a žiť v Amerike. To by úplne rentabilné nebolo. Mm. Jedine založiť nový kanál, tak to vidím. Tam. English! Yes! I was promising it for years, but I never did it. Sľuboval som to, ale... Nikdy by ste neurobili, jasné. Ako chcel by som, len nezobral no, som to odvahu no. a čas vykašľať sa na tú Slovenčinu alebo robiť full time obidve. Vieš, čo myslím? Mm. No. A spomíname tu už viackrát tú priateľku, teda ty sa tak aj nazval vo videu jednou svojom pani domácu Annu. Tak ako ste sa spoznali, kde ona vlastne tiež nie je na Instagrame, že úplne neznáma. Bolo to práve tam, že napísala ona tebe, alebo ty jej, alebo nejaká spolupráca, alebo nejaká vtipná príhoda. Ja aj pani domáca to ju nepoteší, uvidíme, či vôbec tento rozhovor sa k nej dostane, ale domáca to znie skôr nejaká pálenka z východu. A my sme sa spoznali, znie to, aké by som si to vymyslel, ale radi to hovoríme, alebo to znie z knihy vo Francúzsku na horách na influencerskom tripe, lyžiarskom. Uh, ja žiadnu online zoznamku som nemal, alebo so žiadnou z priateľiek som sa nezoznámil, takže by som si s nimi písal cez Instagram alebo nejak takto, bol to vždy osobne. A išli sme spolu na takýto prestrip uh, nahory. na hory, bol tam event, kde DJ hrali cez deň na svahu a popri tom sa lyžovalo a večer bol afterparty pod svahom a bolo to strašne pekné v tých francúzských Alpách a my sme tam boli ako dva influenceri u nás za Čechy a za Slovensko a tam sme sa nejak začali rozprávať, dali dokopy a od vtedy sme spolu trávili čas že skoro každý deň. Ona tiež uh, sa venuje vlastne Instagramu ale k tomu aj hra v rôznych filmoch seriáloch, takže to posunula na ďalšie level v tomto. Učí mm -hmm. sa chodí na vlastne online takú americkú školu herectva a uh, máme aj spoločné témy je fajn to, že chápame tie svoje nejaké pracovné aj problémy aj... Uh, aj príjemné veci, čo sú za tým tvorením influencerstva. Takže... To, že ty si mal vlastne vždy také vlastne, že ako ty, že s čomu sa venovali, tak niekto hey. by pomyslel nejaká faninka, hey. hey. že nemá šancu, nejaká normálna žena u teba neznáma, či ty nikdy nebol, nie je dôležitý pre teba odberal, lebo že vyšla náhoda, že ste sa stretli takto. Ne, ako, podľa mňa to je kvôli tomu, že chápeme sa viacej, vieš, že tým, že hmm. máme rovnakú tú prácu v odzúkach, tak tak lepšie chápeme tomu fungovaniu tomu druhému a vieme si to prispôsobiť. Že není to 9 mm -hmm. to 5 job, že proste jeden je v kancelárii, ale pracujeme z domu alebo ideme spolu do ateliéru a no tak, je to fajn, je to, je to pekné. pekné. Tiež nemá rada klamstvo ako ty? Určite nie, je, je to všetko o tej dôvere, to je dôležité. Mm -hmm. hm. Že tie morálne hodnoty, že, teda, že spoločné musíte mať, ako máme, si spomínal. Máme, myslím si, že máme, hej, hej, hej. Preto ne... si viem predstaviť tú spoločnú budúcnosť, lebo tie hodnoty mm -hmm. máme práve. Mňa zaujala na Instagrame fotka, že kvôli z kvalite spánku asi vás oboch vosajú, teda ste boli spraviť nejaké testy. Tí, ktorí teda pozerajú by tú fotku, mohli vidieť vlastne, aké boli, prosím ťa, prečo a čo Neboďte ti to som napadlo. Neumieram, neumieram, ale aj zo strany som to dal na Instagram Áno. s tým, že diváci si budú myslieť, že preboha, čo sa deje, že som nakablovaný. Ja som teda bol v štúdiu spánku, kvôli tomu, že priznám sa, mám problémy s chrápaním. Uh -huh. A ešte som nebol teda na druhom sedení session, lebo na prvom, keď som tam bol prespať, tak som sa v noci pohol neskutočných 320 krát, myslím, a to meranie bolo uh, nesprávne tým pádom. Mm -hmm. Ja mám teda skoro 2 metre, mám 1,95 m a tá postel, čo na klinike mali, mi bola malá. <laughs> tak som sa po noci prekuloval a, a neboli tie testy adekvátne. Takže pôjdem tam ešte raz, dám ma do umelého spánku a budú merať vlastne, čím to je spôsobené. Ale už na tom prvom uh, vyšetrení mi zistili, že asi na basketbal, keď som bol mladší, som dostal loptou do hlavy, ja to, to nepamätám, do nosa a mám jednu stranu nosa znútra Prepaška. trošku mm -hmm, podlačenú. Takže Le to môže byť ten dôvod. Lebo tebe to nevyhodne, že teda ty o tom kvázi vieš, keď spíš, že ťa dusí, alebo skôr priateľka sa stiažovala, tak sme to dusia, Lebo mne, Máme keď niekto povie chrápať, byt, tak, tej praje, tak asi maličky. to vadilo skôr. Hej, hej, a nechcem, aby si chudinka dávala štúple, ako nechrápem každú noc niekedy, proste keď som veľmi unavený, sa to stane. Mm -hmm. Ale chceli sme zistiť tú príčinu, tak aj kvôli, nie, aj kvôli sebe, lebo mm -hmm. tá kvalita spánku, keď človek dýcha ústami, je oveľa nižšia. Nevyspí uh, nevyspíš sa tak dobre. A ten trend dneska je, že si ľudia prelopujú ústa lepiacou páskou. To napríklad môj otec sa ma snažil na to namotať, že nech to vyskúšam, že oveľa lepšie sa spí. Uh, ale ak mám fúzky, tak mi to nedrží. To by som si musel dať dokola okolo hlavy pásko, to úplne komfortné nie je. Aha. Ale je to teraz trend, že aj som videl rôzne firmy sa snažia teraz s tým prejsť na slovenský trh a vlastne zarobiť na tom, že robia svoje pásky, ktoré sú lepšie na to. A, ale kúpte si normálne filmárskú duct tape a to vám stačí. A vyskúšajte to. Nezadusite sa, nebojte, že to prirodzene ten človek. Ale nechce vás navádzať. Nie je to na moju zodpovednosť. Každý to skúša na svoju zodpovednosť, pozrite si tutoriál. Ale že je to, že vraj hlbší spánok, lepší spánok a dýchame prirodzene nosom, mm. keď máme zalapené tie ústa. Ale nie je to na mňa. Nechne, potom ne, neberiem tu zodpovednosť, že som vám povedal, <laughs> že si pral tie ústa. OK, keď sme pri tom spánku, ostali, by som pri nej, či si mal si niekedy problém aj v tom štýle, keď napríklad veľa práce bolo, alebo dokedy pracovávaš, ako chodíš spávať, mm. stalo sa, že si naozaj skoro ráno išiel o druhej. No ja som skôr nočný prad... tak, že mi vyhovuje, mm. keď všetci už spia, byť sám a rozmýšľať nad tými vecami, aj strihať do večera, do noci mi je prirodzenejšie ako vstávať skoro, aj keď si myslím, že zdravšie začať deň skôr a mať dlhší. Mm -hmm. Rodičia nám hovorievali, že najlepší spánok je do tej 12 hodiny a potom už, potom už ideme na dlh. Takže snažím sa to posunúť nejako a fungovať skôr cez, cez deň. Uh, ale proste um, v noci mám svoj kúd a lepšie sa mi pracuje s uh -huh. A čo ťa poteší, to ešte k tým narodeninám, možno keď sa vrátime, alebo všeobecne čo máš? Dal si aj nejaký darček na tie narodeniny? Uh, ja, darček. Čas s kamarátmi, čas s blízkymi, ktorí som si obhajil, že netreba nič robiť, iba proste čilovať a pôjdem rúbať drevo na Liptovo. Na to sa extrémne teším. To je naša tradícia ako mm -hmm. kamarátovým rodičom. Každý rok, už to je štvrtý ročník, narúbať pár kubíkov dreva, alebo keď sme boli cez korunu na chate, som im spálel strašne veľa dreva, keďže ma baví mm -hmm. stať pri tom ohni a oheň je jedna z vecí, ktorá je najviac oddychová pre človeka, keď sa pozeráte do ohňa. Ochludňuje sa vraj tak. a takisto pozerať sa na to, jak niekto iný pracuje. <laughs> <laughs> a, tak toto rúbanie dreva je pre mňa ten oddych, a, ale dostal som veľmi pekné darčeky. A ešte som nebol s priateľkou tieto dni len v Prahe, takže od nej som nedostal ešte darček, ale viem, že niečo tam mám, nejaké prekvapko. Ale od jedného z najbližších kamarátov a kolegov som dostal um, svetlo. Ja milujem svetelka, to mi vedia. Aj to k tým produkciám ja spelo, že milujem si proste tú scénu nasvietiť, tú atmosféru mm -hmm. pripraviť. Dostal som od neho do toho pražského malo bytiku. Jedna vec mi tam chýbala, kto videl byt tur, to mohli vidieť. Je tam na stene iba taký káblik, lebo tam je elektrická predpríprava na neon. A ja som od neho dostal, ja mám vlastne oranžového Mustanga, som si splnil radosť, keď som mal 21 rokov, som si kúpil vysnené auto a on mi kúpil taký neon oranžového Mustanga, ktorý si dám vlastne mm -hmm. do kuchyne, také svetielko. Takže to bola jedna z vecí, čo ma veľmi potešila. Okrem iného, a aby som nezabudol na nikoho, ako dostal som krásne darčeky. Od otca som dostal meditačnú podložku, keď už sme sa bavili o tej meditácii. Taký bankušik, na to, aby som bol sedieť v tureckom sede a sústredil sa na tú meditáciu. Mm -hmm. <hým> Takže tá tiež zahrania tvoj voľný čas momentálne snažím sa. Ne, nie každý deň mám na to čas, mm -hmm. je to škoda, lebo fakt, keď sa tomu človek venuje intenzívne, tak vidí tie rozdiely, že reaguje kľudnejšie v tých situáciách, si vyrovnanejšie, nedokážu ťa drobnosti vytočiť, že si stále v takom tom flow, mm -hmm. aspoň tú polhodinu, denne tomu venovať. A, a bol to teraz busy týždeň, takže úprimne som meditoval tak trikrát, čo je málo. Darí sa ti naozaj nemyslieť pritom na nič, na žiadny projekt a nehovor si tam ho nasvietím tak, hen tam použijem hmm. taký efekt, tam to strihnem tak. Dobrá otázka. Dobrá otázka. Je to, je to uh, ľahšie a ľahšie, čím častejšie to robíš. Čiže keď, keď to robíš každý deň, tak naozaj vidíš ten posun v tom, že už tie myšlienky ti tak neutekajú. A keď ti utečú, dôležité je si povedať, že to je v poriadku, vrátiť sa späť, ale nevyčítať si to, lebo aj to, keď na to myslíš, že je to chyba, že ti ušli myšlinky, je vlastne ďalšia myšlienka, čiže aj to je chyba. Mm. Čiže byť v pohode, proste byť v tom prítomnom okamžiku a, a, a dýchanie pomáha, dýchové cvičenia. Keď si dáš pred o dýchové cvičenie, napríklad od Vima hofa, to uznávam ja, skvelé, dáte tomu 11 minút, tak úplne ti klesnete a si v pohode, si iba v prítomnom okamžiku. Mm -hmm. A máš niečo vôbec ešte počom, čo už mi napadlo hmotné, keď si ty vlastne prešiel, môžeme to chápať že sa snažíš vlastne žiť teraz minimalisticky, že tým pádom nejaké hmotné veci mm. obmedzovať, čo najmenej nee, ich hej. mať v byte, však to vlastne aj v tom videu vidíme, hey. že vlastne už si ani na takýchto, poviem, pozlatkách alebo nejakých raritkách nezakladaš? Snažím sa čím ďalej, tým menej, preto ten minimalizmus, lebo ja som sa naozaj počas života stiahol veľakrát mm -hmm. a a zabíja ma nosiť so sebou milión tých vecí a máme krásne veci od fanúšikov, ktoré mám proste v sklade odložené, ale čím viac vecí máte, tým viac energie vám to berá tie pozornosti, ktorú tým dávate. Mm. A reálne človek aspoň v mojej pozícii na ten život potrebuje proste kameru. <rý> Tam <Tá> musí byť. <rý> hey, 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 hey. notebook, a pár kúskov oblečenia. Dobre, keď chodím na eventy, proste vystupujem nejako, tak ich treba viacej, ale stačilo by aj proste pár čiernych triček bielých, nohavice, tenisky a súbna kevka. Proste tých pár vecí existenciálnych, čo potrebuješ, ale všetko ostatné knihy už môžeme mať proste v i čítačke, a, takže mať proste, mám veľa kníh, ale fyzicky zo sebou stiahovať cez byty je, mm -hmm. je náročné. Čiže fakt čím menej, tým som šťastnejší, toho mám. A me, materiálne zážitky, cestovanie, proste to je, je to klíše dneska povedať, ale to je to, čo vám nikto nezobere. Takže aj tak táto tvoja skrinka s tými nejakými trofejami od fanúšikov zaujala. Čo tam máš také? Čo ti dávali fanúšikovia? A akým spôsobom ťa stretli? Gogo, go, ja som len tak čakal, alebo, alebo vedeli, kde bývaš a čo ti dali? Čo máš od nich? Teraz v novom byte, ak som zverejnil to video z toho bytu v Prahe, tak už ma čakala bomboniera pred dverami, lebo som na začiatku ukázal dvere. Tak to už som vystrihol, ale aj tak určite sú niekde screenshoty toho. Takže ľudia zistili, kde bývam a s listom ma tam čakala bomboniera pred dverami. A prosím, nechoďte ma čakať pred byt, je to moje súkromie, to už je tak za hranicou, ale našťastie v tom byte nič drahé nemáme. ja si notebook nosím so sebou stále a je to maličký bytík, takže ani ľudia nemajú dôvod sa tam proste nejakým spôsobom vlámať. A je tam zabezpečenie. A, a susedia ma poznajú. Nechoďte tam. Ale dostal som rôzne veci počas rokov. Milión nutiel som dostal, lebo ja som mal virálne video, kde som si dal teda nutelu na tvár. Mm -hmm. Kedysi už som sa k tomu vyjadroval. Nechcem sa k tomu vrácať. Šišky, som mal šišku v tom videu. Rôzne custom darčeky, čo mi namalovali, napísali listy. Ručne som mal vyrezaný z dreva a hlavolám takú skladačku. Som dostal jeden z mojich takých najblúbenejších darčekov. Bábku mňa vlastne takú postavičku. Fakt od vymyslu sveta veci som podostával. A, a vážim si to, lebo však tí ľudia strávili hodiny tým, že sledovali moje videá ten čas darovali mne a vďaka tomu sa živím tým, čo robím, takže mám to odložené, ale ak je toho veľa, tak je to proste náročné za sebou vzťahovať. Určite. No. A je pekné, že všetko sú pozitívne, Darčiky, keby si na tej rohoške našiel niečo iné, by bolo podľa mňa oveľa horšie, vieš, čo som... <laughs> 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 Takže ešte. tak, a možno ešte nazver, teda na čom pracuješ teraz, v tej Prahe máš nejaký taký projekt vysnívaný, alebo niečo, čo tam ešte len ideš dobiť, že čo teda tvorí tvoje dni momentálne, okrem uh, rozhovorov o ako môj sen by bol urobiť vlastnú show nejakým spôsobom, či už to predať Netflixu, mm -hmm. HBO alebo nejakej televízii, že by som to mohol sám zrežirovať a mal by som nad tým kontrolu od samotného konceptu. A vlastne niečo, aj ak tí by keby som mal produkovať mm -hmm. alebo moderovať, bolo by to skvelé. To je taký ďalší level, kam by som sa rád dopracoval. A dovtedy tvoriť svoje nejaké projekty na YouTube a, a produkcie reklamné alebo aj krátkometrážne nejaké filmy. To je ten smer, kam by som sa chcel posunúť a technicky to zlepšovať a obsahov hlavne. Pretože všetko je okay. o obsahu a o myšlienke. To už, či už to je pekne natočené, je to pozlátko. ale musí to byť hlavne zaujímavé a, a mať myšlienku. Mm -hmm, super, tak ja ti budem držať palca, ďakujem Takujem. za dnešný rozhovor, bol ďakujem. veľmi príjemný a verím, že si to teda aj ty užil. Ďakujem za priate pozvania. Ďakujem veľmi pekne. Hm. Nielen o zrácoch sme sa rozprávali s mojim dnešným hostom, ktorý bol youtuber a režisér Gogo. Máte sa na čo tešiť, pozrite si, prezradil totiž aj veľa pikošiek zo svojho súkromia.